funding way, hej, skvelý deal, a ty však nepatrí do najlepšej desiatky, ale jasné. A čo ostatní? Cestuje sa vám tu dobre? Ešte niečo mi vyťahne z toho ucha a napchám to do toho tvojho. Ja, mi zle. Robíš to preto, aby som ti uvoľnil miesto? Nebol to trik. Povedal si trik? Ako si? Mal som to vo vrsku. To je mágia. A teraz? Znova unik spolu. O, práve sme ti ich zložili. Neboj sa, tento raz to dokáže. Sleduj! Sleduj! Páčam, hľadám. Dobre, už nám to honos. Nepotrebovala som od tých od Mercinového paláca. Potrebovala som od tých od vás všetkých. Naozaj? Lebo nás veľmi baví, keď testujeme s tigritou, ktorá je chladná a celkom stratila šár. Nešetril, brat môj. Nevybíjajte zlosti na tigriti. Správate sa ako deti. Nemusíš mi pomáhať, slečná smejka. Áno, tvári sa ako miliardy. Nemôžem počúvať to vaše handrkovanie. Snažím sa vás kolektívu tužiť, a vy sa hádate ako mami. Rád by som vedel, prečo sa ale ideme. Problém? Hej, našli sme múzeum!
Ale to on na šlioni. Fantomový kryštál. Zřejmě nechceme, aby ho získali. Ha, to je tvoj koník, tračí bojovník.